Dobrý deň, vítajte pri ďalšom videu. Moje meno je Maroš Bajla a pomáham ľuďom s rôznymi platformami, informáciami na internete a ich spájaním tak, aby to pomáhalo ich web stránkám, aby tieto dokázali zarábať ľahšie, rýchlejšie a hlavne efektívne. Takže v tomto videu vám ukážem, ako si nainštalovať WordPress v prípade, že používate hosting od firmy domains.sk. Je to veľmi jednoduché. Takže prvý krok je, že sa prihlásite v vašom admine na linke setup.sk alebo setup.sk. Uvidíte niečo následovné. Vyberete si, v prípade, že máte viacero domén, z tohto menu. V prípade, že máte jednu, tak ju tam priamo uvidíte. A ako náhle ju máte vybratú, tak si kliknete na tlačítko zobraziť. Počkáme, kým sa nám to nahrá. Tak, a máme to nahraté. Teraz pri každej domene, ktorú máte v tomto účte, ináč nachádzam sa vlastne v sekcii Môj účet, nástenka Daná domena a nastavenia webhostingu k domene ku konkrétnej domene. Takže máme tu FTP, to sú rôzne serverové účty, to znamená, že file transfer protokol, potom tu máme e-mail, databázy, ďalšie databázy, DNS záznamy, zálohovanie dát a automatické inštalácie. Ideme sem na túto poslednú položku. A v prípade, že máte nainštalovaný váš hosting na serveri, ktorý toto podporuje, to je ešte dôležitá vec, že vždy, keď si proste objednáte hosting na domains.sk, tak im dajte do žiadosti, že chcete to mať na serveri, ktorý podporuje automatické inštalácie. A tu krásne vidíte, to takto posuniem, jednotlivé kroky. Takže vyberám si WordPress 3.5, sú tu ďalšie možnosti, čo môžete nainštalovať. Toto sú vlastne také najpoužívanejšie rôzne open sourceové systémy, takže vyberám si WordPress. Dám si pokračovať. Teraz musím zvoliť, že kam to chcem nainštalovať, tak si napríklad, že test WP v tomto prípade, to znamená, že WordPress sa mi nainštaluje do podadresára test WP na tejto domene. Hej. Dám si pokračovať a teraz si zvolím, že na aký e-mail chcem, aby boli poslané údaje tej danej inštalácie, čiže ja si dám napríklad, že test zavináč testovací, tak napríklad. Teraz kliknem na tlačítko pokračovať. A teraz vidíte, teraz môžete spustiť inštaláciu, po jej spustení nebude možné prerušiť, inštalácia bude hotová do 5 minút. A teraz sa pozrieme na to, že ako dlho to bude trvať. Takže spúšťam inštaláciu teraz. Teraz vidíte, že postupne sa naťahujú všetky veci, všetky súbory na daný server do daného podadresára. Stále prebieha inštalácia, ako vidíte. Ešte sa to kopíruje, naťahuje. Vidíme, zatiaľ to vychádza na pol minúty. Dobre, ideme ďalej. Ešte chvíľku vydržíme. Bum, a je to tu. Inštalácia ukončená. Posledná e-mail s prístupovými údajmi a inštrukciami. Takže teraz sa pozriem na túto doménu, či tam mám nainštalovaný WordPress. Čiže označím si túto doménu a môžem si dať takto, v prípade, že som v Firefoxe, open link in a new tab, čiže otvoríme linku v novej záložke. Tak, teraz idem hore na tú záložku a máme to tu. Máme nainštalovaný WordPress. Ja som si ešte pre istotu klikol na túto vecičku, to znamená, že reload page, alebo teda znovu nahraj stránku. Takže ako vidíte, je momentálne WordPress nainštalovaný na domene v podadresári, ktorý som mu definoval tu. Takže v podstate inštalácia ako taká, bez tých vysvetlení, ktoré som dával na začiatku, sa dá zrealizovať za v podstate 1 minútu. Takže to je všetko k tomuto videu, keďže mám rád akčné, praktické videá, ktoré idú konkrétne k veci, ktoré vám ukážu, čo máte urobiť a kde. Takže v ďalšie videá, ktoré budem robiť, tak budú podobného charakteru, čiže žiadne omačky okolo, ale jednoducho vám ukážem, čo, kde máte ako spraviť, kde máte klikať. A ešte jedna podstatná vec. Ten e-mail, ktorý vložíte sem ako e-mail, tak na tento daný e-mail vám prídu prihlasovacie údaje k WordPressu. To znamená, aby ste sa dokázali dostať k administračnému prostrediu WordPressu, ktorý sa ináč nachádza
vlastne takto, hej, tá vaša domena lomeno VP admin. A tieto údaje, teda meno, heslo, vám prídu na tento e-mail, ktorý ste zadali pred inštaláciou. Takže to je všetko, vidíme sa na budúce, dovidenia.